Pokoj vám, bratia a sestry. Včera sme niekoľko z nás, 6 5 bratia a jedna sestrička z nášho zboru sme cestovali do Košic na jedno také stretnutie. Zhruba sme boli okolo 70 alebo 80 bratov a sestier zhromaždení, aby sme počuli niekoľko Božích služobníkov, ktorí hlásali tému multiplikácia posolstva Evanjelia. A že Evanjelium je tá moc, ktorá môže zmeniť Európu, môže zmeniť naše mestá, naše životy, naše rodiny. A hovorili o tom, že nielen je potreba multiplikácia Evanjelia, lebo Evanjelium, keď prišlo do Európy, pred zhruba 2000 rokov Lídia bola prvá, ktorá sa obratila a zatresala Európánom mnohé také európske mestá, ako Tesalonika, Filipy, Korint, Atena, boli prebudzení. A viete, že tam, čo sa píše v skutky apostolských 16, tak prepáčte, keď Pavel prišiel s týmom do Tesalonike, Židia ich obvinovali, že celý svet otočili hore nohami. To evanjelium takú veľkú moc malo, že celé mesto bolo otočené hore nohami. Čiže veľký vplyv, a to bol malý tím evanjelistov a apoštolov, ktorí prišli do Tesalonike. Takže títo bratia hovorili, jeden bol z Norska, jeden bol z Anglicko, brat, potom bol Miro Todd, ktorý tam mal prednášku, jeden ďalší brat zo Žiliny, z evanjelickej cirkvi, ale bol aj Samko tam, títo, ktorí to riadili, viedli toto stretnutie, hovorili o moc evanjelia, hovorili o tom, že ktorý potrebuje sa multiplikovať a my sme zodpovední, ako sme aj dneska počuli, každý jeden z nás sme dostali evanjelium, to je ako jaderka a toto nám dali každému jeden z nás. To sú veľa jaderka, semenka, aby sme rozsievali. Není sme my zodpovední, čo sa stane z týchto jaderka. Na nás je, aby sme sa rozhodli, kde budeme toto rozsievať. Do ktoré ľudské srdce budeme rozsievať. A na nás je to, aby sme polievali potom a rozhodli sa, či to kamenesté tlo, to sú tí, ktorí, alebo cesta, to sú tvrdé polia. A preto potrebujeme ako cirkev sa modliť, aby nás viedol Pán, kde máme toto semenko rozsievať. Ale hovorí, že potom, keď padne na dobrú zem, toto semenko 30-násobne sa rozmnoží. A u niektorých ľudí 60-násobne a niektorých 100-násobne. Vidíte, moc jaderka evanjelia, je tam obrovská moc a nemôže byť to dáno niekde tam do nejaké na skryté mesto, toto jaderka, že pod stôlom niekde alebo do nejakej mestnosti, kde toto semenko je na to, aby sa rozsievalo. A potom sme všetci hovorili o tom, že nielen multiplikácia, rozmnoženie, aby sa šírilo Božie slovo, evanjelium. A to evanjelium je Ježiš Kristus. On je ten chleb, ktorý podávame chladným ľuďom, pretože Európa není chladná. Európa myslí si, že prosperita a mať bezpečnú armádu, to je to, čo potrebujeme. Vtedy budeme mať pokoj, vtedy budeme žiť šťastne. Nie. Európa je hladná za evanjelium. Ľudia o tom nevedia. A my musíme povedať, že toto evanjelium je zasytí a nebudú nikdy už byť lační a smední a hladní, keď budú počuť Božie slovo evanjelium. Takže my sme všetci, ktorí sme tam boli prítomní, sme stáli a brali sme trošku z týchto jaderka. A sľubovali sme Bohu, že budeme rozsievať. A tak by som rád, bratia a sestry, keby aj tento zbor, náš zbor sa stal zborom, ktorý bude rozsievať toto semeno. Zdarma sme to prijali, nič nestalo.
Zdarma je. A môžeš ho rozsievať a nikdy sa nevyprázdni. Vždy ho môžeš rozsievať. A nevieš, potom jeden brat z Anglicka rozprával, že ako ovplyvnilo ľudské životy to jaderko. Niekto rozsieval do jeho živote. A buď vďačný dnes ráno, kto rozsieval do tvoje srdce jaderka evanjelia. Možno bolo tvoja mamička, možno tvoj otecko, možno na besedke nejaká učiteľka rozsievala Božie slovo. Možno tvoj brat, v môjom prípade moja sestra. A možno niekto úplne cudzí. A ďakujeme Bohu za tie ľudí, ktorí rozsievali do tvojho a môjho života. Mohli by sme trošku tak aj v tejto chvíli sa stišiť a kým sa ja budem modliť, aj vy sa môžete modliť. Oči nebeské, ja ti ďakujem, Pane, že do môjho života si použil mojich rodičov. Od manečka, Pane, mi hovorili o teba. Ďakujem ti za besiedku, Pane, že ľudí, ktorí tam rozsievali do našich detských srdc, Pane, toto semeno evanjelia. A ti ďakujem, Pane, za moju sestru, ktorá sa odvážila mi otvorené hovoriť o teba a za tých dvoch bratov z Afrike, Pane, ktorí mi svedčili a nebych všetkých týchto, Pane, dneska, aby som tu nestal. A tak ti ďakujem, Pane, a tak prosím ťa, aby toto semeno evanjelia, ktorý si ty, Kristus, a máš moc, aby si tam, kde není život, dať život. Lebo ty si život, Pane. A kto sa stretne so životom, bude premenený. A ty dávaš ovocie Bože. Tak tá prosím, aby my sme ako jednotlivci, ako Božia rodina, boli rozsiavači a šírili evanjelium po celej tejto republike, Pane. Ďakujem ti v mocnom mene Ježiš. Amen. Tak budeme, bratia a sestry, čítať z knihy Jozua. Ja som preto zobral tú knihu Jozua, pretože je taká kniha, ktorý mi Boh dal, aby som z tejto knihy hovoril. A viete, nevybieram si témy, idem do radu z týchto kapitolí, takže aby ste vedeli, že teraz dnešná kázeň, o čom budem kázať, je nie, že som ja plánoval za niekoho iného, ale proste do radu, ako Pán dáva tieto témy. A tak budeme čítať teraz. Vy, ktorí môžete povstať, vy, ktorí nemôžete, môžete pozorno počuť. Budeme čítať Jozua 7. kapitola od 1. do 15. verša. Nakoľko je to dlhá kapitola, tak iba 15 veršov budem čítať. Ale synovia Izraelovi sa prehrešili, dopúšťať sa nevernosti pri zarieknutom, lebo Ahan syn Karmiho, syna Zabdiho, syna Zeracha, z pokolenia Judovho vzal zo zareknutého a preto sa zapalil hnev Hospodinov na synov Izraelových. A Jozua vyslal mužov od Jericha do Chaja, ktorý bol pri Betavene od východu Betela a riekol im, idte hore a prešpechujte zem. A mužovia odišli hore a prešpechovali Chaj. A keď sa navrátili k Jozovi, riekli mu, nech nejde hore všetok ľud, nech idú hore nejaké 2000 mužov alebo 3000 mužov a zabijú Chaj, neunávaj ťa všetkého ľudu, lebo ich je málo. A tak odišlo tá hore z ľudu okolo 3000 mužov, ale utekli pred mužmi mesta Chaja. A mužovia Chaja zabili z nich tak asi 36 mužov a honili ich pred brány až po Šebarim a bili ich na svachu. Vtedy sa rozlialo srdce ľudu a obratilo sa na vodu. A Jozua roztrhol svoje rucha a padol na svoju tvár na zem pred truhlou Hospodinovou a ležal tam až do večera. On i starší Izraelovi a sypali prach na svoju hlavu. A Jozua riekol, Pane Hospodine, prečo si len priviedol tento ľud cez Jordán, aby si ty nás vydal do ruky Amoreja, aby si nás zachubil? Keby sme len boli spokojili a zostali za Jordanom. Pane, čo mám povedať teraz už, keď sa Izrael dal na útek pred svojimi nepriateľmi? Keď to počujú Kananeji a všetky obyvatelia zeme, obklúčia nás a vytnú naše meno zo zeme.
A čo ty učiníš svojmu veľkému menu? A Hospodin riekol Jozovi, vstaň, prečo si padol a ležíš tu na svojej tvári. Izrael zhrešil a prestúpil moju zmluvu, ktorú som im prikázal zachovať. A k tomu aj vzali zo zarieknutého a ukradli, aj zatajili a odložili medzi svoje náradie. Preto nebudú môcť synovia Izraelovi obstáť pred svojimi nepriateľmi, utekať budú pred svojimi nepriateľmi, lebo sa poškvrnili zareknutou vecou, nebudem viacej s vami, ak nezahľadnete toho, ktorý sa poškvrnil zareknutou vecou zo svojho stredu. Vstaň, posväť ľud a povieš im, posväťte sa na zajtra, lebo takto hovorí Hospodin Boh Izraelov. Zareknutá vec je v tvojom strede, Izraelov. Nebudeš môcť obstáť pred svojimi nepriateľmi, dokiaľ neodstraníte zareknutého zo svojho stredu. Ráno pristúpte po svojich pokoleniach a stane sa, že pokolenie, ktoré dochytí Hospodin, pristúpi pred čeladách a čelad, ktorú dochytí Hospodin, pristúpi po domoch. A konečne dom, ktorý dochytil Hospodin, pristúpi po osobách. A stane sa, že ten, kto bude dochytený pri zareknutým, bude upalený ohňom, on i všetko, čo je jeho, pretože prestúpil zmluvu Hospodinovú a pretože vykonal bláznostvo v Izraelovi. Ešte sa budeme pomodliť. Nebeský Otče, my ti ďakujeme za tieto prečítané slova, že sú duch a pravda. A chceme, Pane, aby duch tvoj svätý hovoril tvojej cirkvi. Pane, aby si nás napravil, aby sme stáli v strede tvojej voli. Pane, aby toto slovo bolo budujúce slovo, napravilo nás a postavilo, aby sme pevne stáli pre tebe a mohli byť použití. Pane, aby sme neutekali pred nepriateľa, ale aby nepriateľ bol porazený. Pane, aby iné národy mohli počuť o tvoje skutky, o to, kto si ty, Pane, aby sme mohli byť svetlo pohanom. Ďakujem ti v mocnom mene Ježiš. Amen. Nech sa páči, môžete si sadnúť, bratia a sestry. Téma, na ktorej by som chcel hovoriť, je duchovný pád. Dôsledky, ktoré zažili Izraeliti, pretože duchovne padli a vidíte, to je niečo, čo je dneska sa deje. Nepriateľ nespí, on chce zastaviť nás, aby sme Boží plán a Božie prikázanie nenaplnili. A jedna vec, ktorá môže zastaviť, a ktoré zastavil izraelský ľud, aby na nejaký čas nevedeli dobiť niektoré mesta, ako Chaj, alebo Aj, niektorí preklady hovoria, bol hriech, ktorý môže nás zastaviť. A Satan používa túto vec tak, aby sme potom prežívali bolesti, ťažkosti, aby sme neboli schopní stáť a chodiť, lebo ten, ktorý stojí, je pevný, môže bojovať. Ale ten, ktorý spadol, nevie bojovať. A toto je tužba nepriateľa. Izrael sa podelil na najväčšom vojenskom dobytí v svojej histórii. Videli sme v 6. kapitole, ako porazili Jericho, to bolo obrovské mesto, mali dva druhy múry, boli hrubí, vysokí, upevnení, takže keď sa pozeral Jozua na toto mesto Jericho, a nebolo mu ľahko, počul zasľúbenie Božie, že to, čo je nemožné, že Boh dá toto mesto Jericho a všetky, čo sú obyvateľe tohto mesta, budú potrestaní, budú odsúdení. A on to počul, že Boh mu to sľúbil, Boh mu to povedal. Ale predsa deň predtým prišiel večer tam pre to Jericho a nebolo mu ľahko vstúpiť do tohto duchovného boja. Ale vtedy prišiel anjel Pánov s mečom, vyťasaným mečom. To bol vodca Božej armády, Ježiš Kristus, ktorý sa zjavil Jozovi. A Jozua rýchlo utekal, padol pred jeho tvárou, povedal mu, na ktorej strane si? Si na našej strane, alebo si na strane nepriateľa? Ale anjel Pánov mu nepovedal na vašej strane, alebo na strane nepriateľa, ale hovorí, ja som vedúci Božej armády. A Boh chce, aby sme vstúpili do jeho plánu, nie aby Boh vstúpil do našho plánu, ale aby Jozue vstúpil
do Božieho plánu. A bratia a sestry, tu vidíme veľké víťazstvo, ale hneď po to veľké víťazstvo prichádza veľký pád. Ako je to možné? Pozrite sa, podobný prípad nachádzame aj v starej zmluvi. Eliáš, ktorý mal obrovské víťazstvo na kopci Karamela, a keď padol oheň z neba a zapalil sa tá obeť, ktorá bola pripravená, a Izrael kričal: Jahve je Boh, Hospodin je Boh. A tých 450 proroci Bálovi boli zavraždení. A hneď po to veľké víťazstvo na kopci Karamel, keď počula kráľovna, čo spravil Eliáš, tak povedal: ten, ktorý to spravil, že zavraždil tých prorokov Bálových, to isté jemu spravím. A viete, čo sa potom stalo? Obrovský pád prišiel. Prorok utekal zo svojej krajiny. Tužil, aby zomrel, aby odišiel z tejto zemi. Bože, zober môj život už. Prišiel pád. A tak je také dneska také napomenúce slovo: pozor, ty, ktorý stojíš, aby si nespadol. Lebo chýba len jeden krok neposlušnosti, aby sme padli. Takže verš 7.1 nám hovorí, že Boží hnev prišiel nad izraelský ľud ako celok, nelen tomu jednotlivcemu, ktorý sa prekročil Božie prikázania, zhrešil, ale ako celok Boh bral. Ten hriech jednej osoby on bral ako celok. Celý ľud je teraz zhrešil a ten hriech privolal Boží hnev na Izrael. Izrael si myslel, že je všetko v poriadku. Mysleli si, že stoja na pokraji veľkého víťazstva teraz pred Haj, alebo to mesto Aj, ktorým umožní dobiť celú zasľúbenú zem. Nikto nevedel, okrem samozrejme Achan, že v tábore je problém. Bol medzi nimi jeden, ktorý spôsobil tento problém celej Božej rodiny. Bol Achan. Dnes sa podobné veci dejú ako vtedy. Biblia nám hovorí, že jeden úd, keď trpí, stačí prst, keď trpí, celé telo trpí. Vidíte, prečo je vážna táto vec a treba riešiť, pretože ak neriešime ten prst, nevyšetrujeme ho, tak bude trpiť celé telo. A podobne to ako v tíme, keď jeden tím hrá a stačí len brankár alebo niekto z hráčov urobiť nejakú vážnu chybu a prehrá celý tím. Jeden urobil chybu, ale celý tím stratil. A v tom je tá vec, ktorá Božie slovo nám dneska chce upozorniť, napomenúť, aby sme ako rodina Božia stáli pevne, pretože jeden úd, keď bude sklesnúť, tak potom ovplyvní to celú cirkev, celú rodinu. A budeme prežívať bolesti a budeme prežívať nepríjemné situácie. Dovoľte, aby som dneska hovoril o také 3 hlavné myšlienky, bratia a sestry. Prvá myšlienka je tá bolestlivá porážka, alebo ťažká porážka, ktorý prežil izraelský ľud. Potom budem hovoriť o ťažké zistenie, lebo keď zistili, čo zapričinilo, tak to Boh to zjavil a to bolo bolestlivé, čo Boh zjavil. A keď Boh zjavuje nejaké veci v našom živote alebo v cirkvi, tak to sú trošku bolestlivé veci, nepríjemné veci. A tretie je ten hriech. Vyplata tomuto hriechu bolo smrť, telesná smrť. Zomreli kvôli tomuto hriechu. Tak ale vráťme sa na tú prvú myšlienku, ktorú nachádzame v tomto texte, prečítanom texte od 1. až 5. verš. Porážka prišla, duchovný pád prišiel v tomto duchovnom zápase. A ja by som povedal, keby Pán Boh každý takýto hriech riešil takto, koľko ľudí by zostali na tejto zemi. Pretože mnohí z nás sme boli v podobnej nejakej situácii v našom živote, ale niektorých takýto príbeh Boh takto označil, aby národ Boží sa bál Boha, aby národ Boží sa poučil nejaké veci. Takže, ale okrem toho, že jedna osoba zhrešila, tu vidíme, že aj celý ľud, vrátane aj vedenie, urobili nejaké chyby a preto zažili tú duchovnú porážku alebo spadli duchovne.
Čo bola tá prvá chyba Božieho ľudu? Sebavedomosť. Príliš sebavedomý. Izrael vychral v žiare svojho víťazstva pri Jericho a pozerali sa na Aj a cítili, že to mestečko nebude pre takú veľkú armádu žiadny problém. Pozrite sa na tento text. A Jozua, 2. verš. A Jozua vyslal mužov od Jericha do Chaja, vyzvedačov, ktorý bol pri Bet-Avene od východu Betela a riekol im, idte hore a prešpechujte zem, skontrolujte tam, aká je situácia. A mužovia odišli hore a prešpechovali Chaj. A keď sa navratili k Jozovi, riekli mu, nech nejde hore všetok ľud. Nech idú hore nejaké 2000 mužov alebo 3000 mužov a zbijú Chaj. Neunavuj tá všetkého ľudu, lebo ich je málo. Malický je ten ľud tam, malický problém je, ľahko my to zvíťazíme. Vidíte, aký problém je. Nepodcenujme nepriateľa. Nepodcenujme, že každá bitka je zvláštna bitka. A nejaká bitka môžeme spadnúť, veľmi dobre dostaneme. A si myslím, že to je malý problém. Nemôže to nepriateľ nič spraviť, ale práve tam môžeš prehrať. Keď podcenuješ nepriateľa. Keď si myslíš, že si skúsenejší, že si mudrejší, že si zrelší, že sa to nemôže stáť. Práve David, keď mal veľké víťazstva v svojom živote a chcel si trošku odpočinúť v paláce a kúkal sa na mestá, kde nemal sa kúkať a práve tam urobil krok, ktorý privedlo, aby duchovne pádol. Áno, podceňovali. Mali Chaj, malé mestečko. Nemusí celá armáda tam ísť. Stačí 2000 vojakov alebo 3. To je maličké mesto, my to zvládneme. Podcenili veci. A nie my veľakrát v našom živote takto sme spadli, bratia a sestry, že sme podcenili veci a potom sme v šoku. Čo sa stalo? Ako som to nedával pozor? Ako som to podcenil? Áno. Zabudli, že to bol Boh a nie ich vlastná schopnosť, čo spôsobilo víťazstvo v Jerichu. To, že mali také obrovské víťazstvo, nebolo to ich šikovnosť. Neboli to, že vedeli šikovne bojovať s mečmi, s kopiou a boli veľkí, silní, pevní, vytrenovaní, svaly mali. Nebolo to, čo im pomohlo, aby zvíťazili nad Jericho. Sám Boh zvíťazil. Oni len trúbili, oni len kričali a múry padali. A možno toto je, bratia a sestry, čo Boh chce nás poučiť aj dnes ráno, že v tom duchovnom boje nás Boh volá, nielen byť duchovná rodina, je to dobré mať duchovná rodina, tam je láska, tam je starostlivosť, dobre nám je radšej nikam neísť byť spolu, to je dobré. Ale Boh nás volá, aby sme dobíjali túto zem. Zaujali mesta pre Ježíša Krista. Áno, a není to ľahko. Včera sme počuli, že založiť zbor, to není ľahko vec. Založiť duchovnú rodinu v nejaké iné mesto, kde Satan pracuje tam a postavil si svoj palác možno. A není to ľahké, ale viete, s Pánom my môžeme dokázať to, čo není človeku, možno pre Boha je to možné. A videli ste, z Popradu išla misionárka do Ázie. Tak, mi srdce bolo povzbudzené. Nejaká dievča, ktorá sa prechádzala cez Poprad a nemala pojmy o Bohu, počula evanjelium a dneska je misionárka. Vidíte, moc evanjelia. Sláva Bohu, ja sa teším, že aj tu nesvadov sa rozsieva evanjelium medzi doraste, medzi mládežou. Ja som vďačný za Imka, pracuje aktívne, viac rokov rozsieva. Verím, že prídu takíto časy, keď vidíme ovocie, že z týchto detí a mladí ľudia, ktorí počúvali rokami to evanjelium prinesie život do ich životoch. Ale vidíte aj tu, bratia a sestry, oni zabudli, že to víťazstvo, ktoré mali tam, že zvíťazili, to bolo Božia moc a Božia zásluha, ne ich zásluha, ne ich šikovnosť. Nebolo podstatné počet ľudí. Bolo podstatné, aby sa pýtali, či Boh je s nimi teraz v tomto boje. Lebo na to zabudli. Boli až príliš
sebavedomí. My to zvládneme. Možno vidíte za chvíľu, ani neprosili Pána, či majú ísť na to mesto. Vidíte, bez modlitby. My to zvládneme. Včera sme mali víťazstvo, dnes to zvládnem, podarí sa nám. Vidíte, ako skoro zabodáme, že všetko vďačíme Bohu. A keď si trošku pripisujeme seba, tak tam je to pycha a pycha zapričinuje potom pád. A príslovia 16.18 hovorí, pycha prichádza pred skázou a namyslenosť ducha pred pádom. Dôvera je dobrá vec, keď máme seba dôveru, ale musíme dávať pozor, aby bola na správnom meste, aby bola vyvážená, aby sme nepovedali, že ja som dostatočne, nepotrebujem Božiu pomoc, nepotrebujem ani bratov, ani sester, budem jediný kresťan, nepotrebujem nikoho. Ja som samostatečný. Keď kráčame s našou nádejou a našou dôverou v Pána, vychráme víťazstvo. Ale keď kráčame v svojej šikovnosti, v svojej síly, bez Božiu podporu, tak spadneme. Izrael bol porazený, tu čítame od 4. do 5. verš. Keď Izrael vystúpil do Aja, utrpel strašnú porážku a 36 ľudí boli zabití. To bolo pre izraelský národ takú boleslivú porážku. Keď sa bližšie pozrieme na ich činy, ľahko zistíme, že urobili viac chyby. Nielen, že mali seba dôveru, ale nemodlili sa. Nečítame v tejto pasáži od 7. kapitole 1. verš nadalej, že oni sa pýtali, Pane, áno, včera si nám dal víťazstvo, ale či teraz budeš s nami? Zvládneme aj v tomto boje. Zvíťazíme v tomto boje. Tak sa pýtal Dávid, staré zmluvy, Pane, ja pôjdem bojovať, ale dáš nám to mesto? Zvíťazíme. A keď mu povedal nie, tak neišiel. A keď mu Pán povedal hoj, tak išiel a zvíťazil. Veľmi také jednoducho z Božej strany, ale z našej strany my musíme byť vedení Bohom. Oni sa nemodlili. Keby sa modlili, Boh by im povedal, máte problém, kým nerešíte, nechoďte. Vyriešte najprv problém a potom veci pôjdu. Lenže oni sa nemodlili, nepýtali si Božiu voľu. Bláznivo sa vrchli do boja. Lepšie sa poradiť s Bohom, keď robíme veľké rozhodnutia v našom živote. Stretávam čím viac a viac mladých manželských párov alebo kresťanov, ktorí narobili kopec rôznych takýchto zlé rozhodnutia, kvôli tomu majú teraz doživotné následky a utrpenia, ale chýbalo trošku rádi poradiť sa, stroviť čas pred Pánom, zvoliť si niekoľko mentorov, zrelších bratov a sestier a skúmať túto vec. Ale Izrael to neurobil. Tretí problém, ktorý bolo v Izraeli, prečo padli v tej duchovnej páraške, bolo, že nevzali archu zmluvy so sebou. A čo to znamená? Tá archa bola Božia prítomnosť. Boh bol prítomný v arche zmluvy. Áno, išli do boja, ale išli sami bez Boha, bez Božej prítomnosti. A preto, bratia a sestry, v tej duchovnom zápase potrebujeme byť naplnení Svätým Duchom, potrebujeme žiť s Bohom, kráčať s Bohom, potrebujeme zažiť Božiu prítomnosť a chceme zvíťaziť nad nepriateľa. Áno. Pán Ježiš Kristus povedal, kážte evanjelium, modlite sa za chorých a vyháňajte démonov. A skresávajte ešte aj mŕtvi. Áno, niektoré veci sa nedejú tu, lebo Božia prítomnosť je potrebná, aby bola viditeľná v nás, v naše spoločenstvo, v našich životoch. A len z Boha títo moci tme budú utekať. A keď démoni videli Ježiša Krista, pomazaného s Svätým Duchom, tak hneď povedal, prečo si tu prišiel, aby si nás trápil? Áno, lebo tam bol Boh prítomný. Bolo pomazanie Božie. A nepriateľ
bol porazený. A vidíme tu aj Dávid, keď hovorím o Dávida, lebo som spomínal aj Dávida, on bol jeden z tých možno nefyzicky najsilnejších, on podcenoval ho otec, jeho bratia boli silnejší, vyšší ako on. A čo je to? On je možno nevzdelaný pastier obyčajný, on pasie ovci, tak zabudol. Ale Boh hovorí, nie, všetky títo bratia, ktorých predvedol otec pred proroka Samuela, Samuel povedal, nie je ten vyvolený. Tak to je ešte niekto v tvojej rodine. Aha, áno, ešte ten môj najmladší syn, Dávid. No nepôjdem, kým on nepríde tu. A Boh si vyvolil tohto mladého chlapčeka, ktorý mal úprimné srdce a Boh bol s Dávidom. A všetky sa báli, celý izraelský ľud sa trasol od Goliáša, trasli sa od nepriateľa. A prišiel tam takýto mladý muž, ktorý ani nepotreboval kráľovské zbrany, ktorí mu ponúkli meč alebo oblečenie, aby bojoval, lebo on nevedel s tým bojovať, on vedel bojovať s Bohom. A preto sa postavil pred Goliáša a povedal, mene Pánovo prichádzam, Pán ta vyda do mojich rúk. A Goliáš padol. To nebolo náhoda, to nebola šikovnosť Dávidova, to bola Božia moc. Svatý Duch, ktorý poslal ten kameník a trafil ho presne na to mesto, kde aby spadol, aby bol porazený. Bratia a sestry, to, čo potrebujeme, áno, potrebujeme nejakú vedomosť o nás, ale to, čo potrebujeme, aby sme viac dôverovali Bohu, to, čo potrebujeme, modliť sa a načúvať, či Boh chce, aby som išiel do toho, alebo nie. A ako Dávid potom kričí a hovorí, skúmajme, Pane, a pozri sa, či je niečo ešte vo mne a zober to preč, Pane. Nezober odo mňa tvojho svätého ducha. Túžil, aby Duch Svätý spočíval na ním. On hľadal Božiu spravodlivosť, bolo mu to podstatnejšie, aby prebýval v dome Hospodina na veky vekov, lebo hľadal Božiu prítomnosť. Nevzali archu zmluvy so sebou v tomto duchovnom zápase. A preto boli porazení a utekali pred nepriateľom. Je to strašná poražka nielen jednotlivca a rodinu, ale celého Božieho ľudu, pretože srdce sa im rozlialo. Boli vystrašení z tohto útoku nepriateľa, ktorý prišiel na nich. Áno, Izrael dôveroval vlastnej sily a ne Pánovi. Nekráčali vo viere, ale previnili sa tým, že dôverovali tomu, čo dokázali predtým, ale fakticky to nebolo to, čo oni dokázali, a to bol Boh, ktorý to vykonal skrze nich. Oni boli len obyčajný nástroj, aby som takto povedal, že izraelský národ bol bičom, ktorý sa používa, aby koni sa hnali dopredu, alebo neposlušných bykov, taký kožený bič. On bol v Božích rukách. Bič bez ruka nič nespraví. A Boh bol ten, ktorý potrestal tento národ v Jericho. Koľkokrát sme utrpeli my, bratia a sestry, porážku od nášho nepriateľa, pretože sme verili, že sme schopní a že zvládneme veci sami. Nezvládneš. A ďaká Bohu, že máme bratov a sester. A treba zavolať bratovi a sestričke, modli sa. Som vďačný Bohu, že niektorí z vás aj to konáte. Voláte na modlitebný tím a niektorí z nás starší, aby sme sa modlili. Ale my potrebujeme vaše modlitby, bratia a sestry. Lebo Boh pozerá na nás nie ako jednotlivca. Boh neurobil zmluvu z jednotlivca. Amen? Boh spravil zo všetky, celý ľud Boží zmluvu. Tak ak jeden sa previní sa celý ľud. Ale viete, čo je to nádherné? Tá druhá časť, o ktorej budem kázať, je tá druhá šanca. Boh, ktorý odpúšťa. Ale to nechajme si na druhú kázeň. Ale to, čo chcem povedať, je, skrze jedného prišiel smrť na celý svet, alebo Adam i Eva, alebo skrze človeka jedného, a skrze druhého Adama, čo prišlo?
spasenie. Nepriateľ skrze na strom, na drevo, skrze človeka ukradol mu veci. Jeden, áno. A teraz všetci trpíme. Ale jeden, ten druhý Adam, Ježiš Kristus, nám navratí to všetko spätky. Haleluja! To je tá Božia milosť, to je tá Božia láska, ktorý nás disciplinuje, tak ako rodičia, matka, takedy plačú, keď disciplinujú svoje deti, lebo musia disciplínu dať, ináč by vychovali arogantné dieťa. Ale v tom je láska. V tom je milosť. Ako miluješ, budeš ho disciplinovať. Boh musel disciplinovať hriech. Áno, boli bezradní, už nevedeli, ako napraviť vec. Ako napraviť veci, lebo nemali zjavenie. Je problém. A kde je tento problém? Čo je to za problém? Nevedeli. Vtedy srdce ľudu zmalomyslenelo a ochablo. Po strážnej porážke od Aja ľudia v Izraeli pocítili rovnaký strach, ako zažili nepriatelia v Jericho. A to je jeden z problémov hriechu. Keď nežiješ s Pánom, keď dovolíš hriech, aby kráľoval v tvojom živote, tak máš strach. Bojíš sa, čo si iní myslia o tebe, čo Boh myslí, že ťa Boh potrestá. Nemáš pokoj, máš strachu. Nevieš, čo robiť. A cítili sa ako stratení. Áno. Izrael v tomto bode nevedel, čo je zlé. Vedeli len to, že práve utrpili prvú porážku. A Boh chce, aby jeho ľud vyhral. Bratia a sestry, toto, čo dneska odznéva k tvojmu srdcu, je, že Boh nechce, aby si padal. Matka nechce disciplinovať dieťa. Ktorý rodič chce, aby dieťa padlo a zlomil si nohu alebo ruku? Poznáte takého rodiča? A náš nebeský Otec, myslíte, že on chce. Ale pozrite sa teraz, ako Jozua, vodca, ktorý bol skúsený, a namiesto, aby povedal, Pane, určite my sme chybu spravili. Nie. On začal vyčítať Bohu. My vyčítame takedy Bohu. No? Bože, na čo si ty nás priviedol tu? Aby si nás zničil? Bože, ty si to robil. Áno? On zapričinil ten problém. Nezapričinil on tento problém. Ten, ktorý zapričinil tento problém, bol izraelský ľud. Tam bola osoba, ktorá bola v tomto ľude, ktorá spravila nerozvážnu vec. A možno sa pýtate, aký to bol hriech tak vážny, že to zlato a strebro bolo zobrato. Čo bolo to za hriech tak strašný, že muselo taká porážka prísť? A chceme trošku sa pozrieť? No kúkneme sa trošku, čo je to. To zlato a strebro znamená mamon. Znamená, iný Boh miluješ viac ako Boh. A Boh netoleruje medzi jemu a nás nejaký druhý Boh. Tak ako žena netoleruje, aby muž pred ňou mal inú ženu. To je duchovná nevera. Žena sa môže rozčuliť, keď muž si dovolí také niečo. A Boží hnev preto prišiel, lebo ty chceš viac zlato ako mňa? A bratia včera o tom hovorili. Európa si myslí, prosperita, máme čo chceme, plníme si všetko, čo máme. A keď máme priveľa, vtedy sme šťastní, uctievame Boha cudzieho. A potom sme prázdni, a potom sú vojny, a potom sú zaplavy, všelijaké chyby prichádzajú, stratíme všetko. A ten mamon nás zožral znútra a nepožehnal nás. Ale nehovorím len mamon, tam sú stovky, tisícky moderných bohov, model, ktorý viac možno ľúbime. Viete, vy nemôžete milovať ani svoju ženu, ani svoje deti viac ako Boha. Abrahamova viera bola testovaná, či bude ochotný obetovať svojho syna Bohu. Je Boh na prvom mieste v tvojom živote? Uctievaš iných bohov?
Skúmaj svoje srdce. Čo miluješ najviac? Miluj svojho Boha celým svojim srdcem, celou svojou dušou, celú svoju mysel, celou svojou bytosť. Miluj, to je prvé prikázanie. Boha. Aj bližneho, ale Boha. Pretože ak on nie je na prvé miesto, je niečo iné na prvom mieste, tak spadneš a potrebuješ byť pozdvihnutý. O taký hriech sa jedná. Že to je hriech duchovnej nevery. Je to, že milujem niečo viac ako tebe, Bože. No a Božích nech prišiel. A zoberiem ti to, čo viac miluješ. A budeš v strachu, a budeš porazený, a budeš pádať. Nevieme, prečo Boh veľakrát dopúšťa všelijaké veci v našom živote, ale to, aby zobral a odkryl nejaké veci, ktoré viac milujeme ako Boha. A v tom prípade vidíme, že Boh skúša problému. Prišla tragédia kvôli takýto postoj, ktorý zaujal ten človek Achan, ale tým pádom aj národ, pretože vidíte, že začali byť sebastatoční. Mysleli si, že netreba sa ani modliť. Oni majú sílu, zvíťazili včera. No ale vidíte, čo sa to stalo. Porážka prišla a to bola boleslivá porážka. Prepáčte, čas pokročil, trošku urýchlim, aby som skončil. Druhý bod je, Boh dal zjavenie. Alebo Boh dal, aby zistil ľud, kde je ten problém. A viete, to je tá radosná správa. Keď veci nejdú dobre, keď si duchovne spadol, neobvinuj Boha, neobvinuj bratov a sester. My máme tendenciu ako Adam i Eva, ona je vina. On je vinný, ja nesom, ale on je a Boh je vinný. Inými slovami, Boh je vinný, lebo stvoril cháda. Keby nebol chád, nebol by problém. Áno? Tak to je to. Boh je vinný. A nemal Boh vinný. A Boh mu zjavil. Nakedy Boh treba otvoriť naše oči, aby sme videli viac seba. Aby sme videli, kde je ten koreň. Lebo my veľakrát riešime veci z hora, ale ne z korena. A Boh chcel zjaviť koreň, kde je. Že miluješ niečo viac ako mňa. A ja ti ukážem, ja ti zjavím. Prečo Boh urobil, aby oni hľadali? Prečo Boh nepovedal, aha, nie problém, chodte ho chytiť. Mohol to spraviť Boh? A prečo to nespravil? Čo si myslíš, prečo nespravil? Lebo možno dával šancu Achanovi, možno on sám si prizná. Ale my človek nechceme priznať hned. Možno mu dával viac šancu, aby sa priznal. Nevieme, čo bol ten dôvod, ale Boh sa rozhodol, aby sme aj my hľadali, boli zapojení do hľadania samého seba, sami nás. Prečo nejdeme dopredu? Čo je chyba? Odstrániť tú chybu. A Boh nám dá zjavenie, postup, ako prísť k tomu. Ak túžiš, Boh ti zjaví. Tu vidíme v tomto prípade, že Boh túži zjaviť konkrétne, čo treba spraviť. Poďme na ten tretí bod. A ten tretí bod je boleslivá. Prepáčte, pred tretím bodom vidím, že som ešte pár myšlienky by som chcel povedať, a to je, že aby sme dávali pozor na ďalšie pády, nepadli, potrebujeme mať vedomie, že Boh vie všetko o nás. Prečo sme takými ľudia mudrí, že si myslíme, a možno Boh to nebude vidieť. Boh všetko vedel. Nemusel mu niekto niečo povedať. On všetko vie aj teraz, v tejto chvíli, keď sedeš tu, si pred jeho tvár, on všetko vie o teba. Nemôžeme to skryť. Viete, tu Boh ukazuje na ďalšia taká pravda, že on nenávidí hriech, ale miluje teba. A to je to, čo my ľudia nerobíme ako Boh. My, keď vidíme chybu brata, tak začneme nenávidiť aj brata. A toto Boh nerobí.
Boh nenávidí hriech, ale miluje teba. A čo myslíte, že teraz Achan zomrel fyzične? Automaticky všetky tí, čo fyzične Boh dovolil, aby zomreli, stratili aj večnosť. My takto hned veľakrát to si myslíme, že Samson napríklad zomrel, tak možno zomrel aj duchovne už. A Boh hovorí, že bol hrdina. Opa. Čiže pre Boha není podstatné tvoje telo, podstatné je jeho budúcnosť. Áno, stará sa o tvoje telo, pozor. Ale pre Boha je viac podstatné večnosť ako súčasnosť dneska. Takže to je potešenie pre tých, ktorí možno nemajú dobré telo, že sú chorí, že nevedia ani chodiť, že raz dostaneš lepšie telo. Alebo vlasy, my, ktorí už sme stratili vlasy, že jeden deň Boh nám dá iné telo, duchovné telo. Čiže pre Boha toto je podstatnejšie. Stará sa aj o nás, ale dakedy v niektorých chvíľach je ochotný zobrať nejaké veci, len aby sme milovali ho najviac jeho. Boh potrestá určité hriech, on má plán na to, určité, aby sme si nemysleli, že Boh netrestá hriechy. Ale hriech ovplyvňuje aj ostatní ľudia okolo teba. A v tom je nebezpečno, nejako vírus. Keď si nakazený, tak nakazíš aj ostatných. Hriech bráni Božiemu delu a s hriechom sa musíme vysporiadať. A tu vidíme posledná myšlienka od 16. do 26. verš. Nečítali sme kvôli tomu, aby sme zachránili trošku času. A bolestlivá smrť, bol objavený hriešnik. Boh dal dosť času Achanovi, aby činil pokánie, ale bol donútený Bohom, zjavil Boh a vtedy musel vyznať hriech. Čiže nečakajme, aby sme boli donútení vyznať hriech, lepšie je vyznať. A posledné také myšlienky, ktoré by som chcel povedať, že Achan vyznal svoj hriech. Boh neobchádza s hriechom, Boh chce, aby človek bol otvorený a úprimný, aby ho vyznal. Preto aj naše modlitby, veľakrát som rád, že my vyznávame, Boh je dobrý, Boh je láska, ale vyznajme, Pane, odpusť moje hriechy. Dneska, čo som spravil včera, nebolo dobre. Modlitba je nielen, aby sme Bohu hovorili, ale aby aj Boh nám hovoril. A modlitba je aj chváliť Boha, ale aj vyznávať svoje hriechy. A Boh chce, aby zachodil jeho ľud prikrivky. Boh požehnáva tam tých, ktorí vyrovnávajú svoj hriech. A hriešnik zomrel a tu vidíme jednu pravdu, bratia a sestry, že výplata pre hriech je čo? Smrť. A to vidíme ako pravda. Ale tu sa nekončí tento príbeh. Ja by som chcel v budúcej kázni hovoriť, že Boh dáva aj druhú šancu, tretiu šancu. A Boh je Boh ten, ktorý spadne, ho pozdvihuje, aby pokračoval ďalej. Tak nech vás Pán požehná. Amen. Pochnite svoje hlavy dole, budem sa modliť. Bože, Oče náš, my Ti ďakujeme, že aj dneska nás varuješ skrze Tvoje slovo, ako svoje deti, ale že hriech musí byť potrestaný. Nepreklednáš hriech, ale vyznaný hriech Ty odpúštaš, Bože. A v tejto chvíli ja prosím, bratu, sestra, čokoľvek máte v seba niečo skryté, nevyznané, vyznajme to Bohu. Očisti naše srdca, Pane. Očisti naše mysli. Odstrani hriech, Pane, aby nebrzdil Tvoje práce. Tvojemu vedeniu. My chceme Tvoju prítomnosť, Bože, Tvoju blízkosť. Mene Ježiša Krista. Amen.